Zdravím vás, tu je Andrej Madala a v tomto videu si ukážeme najčastejšie chyby predajcov na eBay, ktoré zákazníci nenávidia. Aj zákazníci sú len obyčajní ľudia a vedia pochopiť, že vy, ako predajca, môžete spraviť chybu. Avšak je veľký rozdiel spraviť niečo úmyselne, ako to spraviť nechtiac. Každý predajca na eBay sa snaží udržať alebo získať zákazníka, pretože práve zákazníci mu prinášajú zisk. Avšak veľa predajcov na získaného zákazníka už následne kašle a je im jedno, čo si o nich pomyslí, či bude spokojný, či sa vráti nakúpiť znova a podobne. Podstatné je, že už zaplatil. No skrátka predávajú štýlom zaplať a vypadni. No potom sa nemožno čudovať, že schytajú negatívne hodnotenie, majú samé reklamácie, nespokojných zákazníkov a v niektorých prípadoch sú dokonca nútení vrátiť peniaze späť. Pritom stačí tak málo. Nerobiť zbytočné hlúposti, na ktoré sú zákazníci doslova alergickí. Predstavím vám 3 najčastejšie chyby, ktorým sa snažte čo najlepšie vyhýbať, ak vám záleží na spokojnosti vašich zákazníkov a nechcete dostávať negatívne hodnotenia. Takže sledujte toto video až do konca. Chyba číslo 1 je, že predajcovia pošlú zákazníkom úplne iný tovar. Veľmi veľa predajcov má nespokojných zákazníkov len preto, lebo im pošlú iný produkt, ako si objednali. Lepšie povedané, nepošlú im originál, ale len nejakú lacnú napodobneninu, no proste fake. Na toto sú ale zákazníci veľmi alergickí a rozhodne sa nesnažte robiť niečo podobné. Samozrejme, môže dôjsť k omylu, že zákazníkovi nechtiac pošlete úplne iný produkt, ako si objednal. V takomto prípade sa to však dá vyriešiť, pretože aj zákazník vie pochopiť, že ste človek, no že sa to proste môže stať. Zákazník by vám pravdepodobne napísal, že mu prišiel úplne iný produkt, ako si objednal, a buď by ho chcel vymeniť, alebo by si ho možno aj nechal. To už záleží od konkrétneho zákazníka. Ale ak mu pošlete lacný šmejt, bude vedieť, že ste to spravili úmyselne a tým ho veľmi naštvete a myslím si, že negatívnemu hodnoteniu alebo zbytočným problémom sa určite nevyhnete. Ak ho naštvete až príliš, bude produkt reklamovať a možno aj žiadať peniaze späť. Zákazníci nechcú mať s takýmto predajcom nič spoločné a tak sa k vám už nikdy nevrátia a nenakúpia znova. Preto zákazníkom pošlite vždy presne to, čo si objednal. Chyba číslo 2 je, že predajcovia neodošľú svoj tovar včas. Zákazníkom sa nechce čakať, ale chcú mať svoj produkt čo najskôr doma. Preto určite nerobte to, že tovar odošlete príliš neskoro od prijatia objednávky. Samozrejme, opäť sa môže stať, že aj keď tovar odošlete včas, môže meškať jeho doručenie. Opäť to však vie zákazník pochopiť, pretože vie, že za to môže prepravná spoločnosť a nie vy. Opäť by vám pravdepodobne napísal, že mu produkt ešte nebol doručený, no a rád by počul nejaké riešenie. V tomto prípade vám odporúčam kontaktovať prepravnú spoločnosť a zistiť, kde sa balík nachádza a kedy približne bude doručený. Ale ak pošlete balík úmyselne, napríklad 2 týždne od prijatia objednávky a ešte dokonca bez toho, aby ste o tom zákazníka informovali, opäť ho to veľmi naštve. Veď kto z nás má rád nekonečné čakanie na balík? Ak by si zákazník od vás napríklad vypýtal sledovacie číslo a vy mu ho nedáte, no len ťažko by vám veril, že ste produkt poslali a že už je na ceste k nemu. Preto si na to treba dávať bacha. Niektorí zákazníci vedia aj kvôli tomuto zanechávať negatívne hodnotenia, preto odporúčam nepredávať to, čo nie ste schopní najbližšie dni expedovať. Odporúčam vám tovar posielať v lehote 1 až 2 pracovné dni od prijatia objednávky. Áno, niekedy sa môže stať, že s poslaním produktu budete trošku meškať, avšak v ojedinelých prípadoch sa to dá odpustiť. Každopádne ale vždy odporúčam o tom zákazníka informovať. Chyba číslo 3 je, že predajcovia svojim zákazníkom neodpovedajú, neodpisujú a ignorujú ich.
jeden z najčastejších dôvodov, prečo predajcovia dostávajú negatívne hodnotenia, je ten, že svojim zákazníkom neodpovedajú na správy. Najlepší predajcovia sú teda takí, ktorí pošlú zákazníkovi lacnú napodobneninu, meškajú s odoslaním a dokonca ešte ani neodpovedajú na správy alebo námietky. No v takomto prípade je asi viac než isté, že negatívnych hodnotení bude čoraz viac a viac. Ak zákazník nie je z nejakého dôvodu spokojný alebo má nejaké otázky, vo väčšine prípadoch vám napíše správu a chce svoj problém vyriešiť. Ako bude na ňo pôsobiť predajca, ktorý jeho správy ignoruje a neodpovedá? No myslím si, že moc dobre nie. Ale nebojte sa, zákazníci vôbec nie sú takí zlí, ako sa všetci boja. Väčšinou sa snažia vyriešiť svoj problém bez toho, aby museli zanechávať negatívne hodnotenie. Vedia, že niektoré problémy s nákupom vôbec nemusia byť vaša vina. Ak ich ale budete ignorovať a nebudete mať záujem ich problémy vyriešiť, no ukážete sa ako predajca, ktorému vôbec nezáleží na spokojnosti zákazníkov. No a v tom horšom prípade sa pokojne môže stať aj to, že vám zanechajú negatívne hodnotenie. Určite teda odporúčam odpovedať na akúkoľvek otázku a snažiť sa problémy a námietky zákazníkov riešiť. Tak si to zhrňme. Aby ste mali spokojných zákazníkov a len samé pozitívne hodnotenia, určite nezabúdajte na tieto 3 hlavné veci. Prvá vec, zákazníkovi pošlite presne to, čo si objednal. Druhá vec, tovar odošlite včas. No a tretia, odpovedajte, odpisujte a riešte problémy svojich zákazníkov. Skúste sa vžiť do kože zákazníka, ako by ste si vy predstavovali ideálne služby predajcu, no a ponúknite mu ich. Určite to na svojich hodnoteniach a aj na peňaženke pocítite. Prajem vám veľa spokojných zákazníkov. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získať aj ďalšie tipy, triky a návody ohľadne predaje na eBay, sledujte moju stránku www.predávamenaebay.sk. Tejto téme sa tam budem určite venovať aj naďalej.